Poďte s nami do lesa. Zelená fabrika. Les je obrovská biochemická fabrika, ktorá s pomocou slnečnej energie nepretržite mení kysličník uhličitý zo vzduchu spolu s vodou a minerálnymi látkami z pôdy na výnimočnú surovinu – drevo. Systém ťažieb neprebieha podľa trhového mechanizmu. Výška ťažby vždy závisí od ťažbových možností, ktoré sa určujú na základe prírastku a zásoby dreva v porastoch. Celkové zásoby neklesajú, ale mierne stúpajú. Súčasná únosná ťažba 9 miliónov kubíkov je udržateľná do obdobia okolo roku 2030. Celková výška ťažby vrátane kalamity, určená programom starostlivosti o lesy, je pre obhospodarovateľa neprekročiteľná. Na lesoch záleží.